cenu, 4 roky. 4 roky na stavke zastavujú. V červenci 2015. No. A čo s tým môžeme urobiť, aby sa to zrušil, ten zápis? Zdieľaš problém? Nechcem, zobrali mi nejaký dokument a 4 roky to trvá. Na stránce, skandál. A Furt máš problém. tady s tím máte jisto. Až do roku 26. Nie, ja ho chcem zrušiť, dobre. Takže zatiaľ ahoj, stretneme sa potom, hej? A drž sa. Som rád, sme sa videli. Ale do roku 26. No. A Tam poznáš, bude, čo sa oni nejsou s tým schopní to z toho Aha, vyndat. čiže to sa nedá vymazať. Prostě my s tím máme furt problémy, že ne. Dobre. To řeší, tohle to řeší prostě, jakmile to nahlásíte někde na policii, oni to dají tím, že jste cizinec. Inými slovami, ahoj. Tak to dají na... Sú mi silou mocou dať trvalý pobyt a ja ho nechcem. Takže, čo to je vlastne tento útvar? Všetko sú samé slova. Ako som už spomenul, je takáto kniha Hovoriace hlavy či poltela, zložená z písmen a slov. Tieto konkrétne tu sú české, ale oni môžu byť anglické, môžu byť francúzske. Čiže zo slov sme zložení. Jaká je vlastne sila slova? Tak ako mi dlho trvalo, kým som pochopil, čo to znamená ríša rímska sveta národu nemeckého. Nedávam to nejak dokopy. Prečo je tam Rím, ríša rímska, národ nemecký, a sa to hovorí aj anglicky, a hovorí sa to nemecky, a hovorí sa to francúzsky. Takže ide tam, že pochopil som, dlho mi trvalo, keď som pochopil, že slovo rímska treba chápať ako značka, ako Mercedes, alebo ako Apple v telefóne. Hej? Čiže v podstate ten názov je produkt. Hej? Čiže rímska ríša, a tu sníval František Jozef I, ktorý na to, aby sa stal jednotka, mama vymyslela nový rad. Keby bol Jozefom, tak by bol 4. alebo 5. Presne neviem, ale keď bol František Jozef, bol 1. Tento trik použil, alebo v opačnom spôsobe použil Jan Pavol II, ktorý chcel naopak ukázať, že je za Janom Pavlom tým prvým, že bude jeho pokračovateľom. Čiže aj s týmito vecami, aj s týmto sa operuje v menách. Tak som sa napríklad dozvedel, že král nemá priezvisko. Priezvisko vlastne vznikalo až neskôr, keď trebalo odlíšiť mená. Ľudia vlastne v tom úzkom svojom okolí sa poznali podľa mien. A potom sa im dával prídavok, aby sa rozlišili dvaja Janovia alebo dvaja Petra. Tento je Kováč, tento je Smith, tento je Brod, Elizabeth Taylorová je Eliška Krajčírová. Čiže problém je vždycky so slovami a vlastne môžete ich naplniť obrazok. Obrazok je často lepší, ale aj obrazok môže zle poslúžiť. Tak ako poslúžil cirkvi zle skutočnosť, že už v tom čase si nejaký Michelangelo spolu s pápežom postavili pomník tak, že zobrazili Boha aj Krista ako belocha. Takže s tým už sú problémy. Kým by bolo on a otec a tak tá cirkev by bola pružnejšia, mohla by sa prispôsobiť. Hej? Tak ako sa stalo teraz, že bol tam František, bol tam najprv nemecký pápež, pritom všetci sú rímsky, nemecký, potom bol latinsko-americký a teraz sa povedalo, že bude filipínsky. Takže s tým, keď vlastne niečomu už dáte nejakú formu, môžu byť potom problémy. Čiže čím je to menej určité,
tým je to vlastne výhodnejšie, lebo potom si môžete dodatočne naplniť tam, čo sami chcete. Takže s tými menami boli vždy problémy a tu by som chcel teraz v podstate len zo pár mien je takých neurčitých, napríklad vzadu, tam Makara. Keď si dáte do Wikipédie, tak je to v podstate tvor, ktorý žil ešte dávno predtým, než boli rieky a jazera, ktoré bolo treba predlietávať, preplavovať, čiže bola len Pangea, jeden veľký kontinent a okolo neho bolo